Obyvatelia turčianskej obce Socovce žijú v zápachu. Spôsobuje ho odpadový kal, ktorý do bývalej bane nad dedinou navozili neznáme firmy. Ľudia sa boja znečistenia podzemných vôd a studní. Čierna skládka však rozhádala ľudí v obci. Starosta svoju funkciu zložil. Pozrite sa, toto je zemina, ktorá je úplne živá, všetko to tu pláva a v žiadnom prípade to nie je výkopová zemina. Do bývalej povrchovej bane, ktorá slúžila v minulosti ako skládka odpadov, mali so súhlasom starostu navoziť čistú výkopovú zeminu. Pred mesiacom však začali desiatky nákladných aut voziť do bane nad obcov údajne odpadový kal. Bolo to cítiť, bol som hore osobne dvakrát, možno trikrát a tam to bol akože veľký zápach. Je to len fáma, že ľudia sa štvú proti sebe a robia bordel v dedine. Aká to fáma môže byť, keď je to tam navozené? Povolenie na vyvážanie zeminy do bane dostal istý podnikateľ. Skontaktovať s ním sa nám však nepodarilo, podobne ako aj už s bývalým starostom obce, ktorý včera abdikoval. Povolenie vybavil na úrade však jeden z obecných poslancov, Ján Grieger. Vyšlo z toho, že povolenie bolo na výkopovú zeminu a začalo sa tu voziť odpady z nejakých čističiek. Trváte na tom, aby sa urobili rozbory? Jasné, ak tam niekto niečo naviedol, ja som to nebol. Ľudia sa obávajú, že odpad môže znečistiť podzemnú vodu a kontaminovať studne. Pri obliadke sa našiel aj čistiarenský kál a vlastne obvodný úrad teraz šetrí, čo vlastne sa tam nachádza a kto tieto odpady tam vyviezol. Vyvezenie odpadu do bane v Socovciach vyšetruje už aj polícia. Starosta totiž pred zložením funkcie podal trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Peter Eus, Slovenská televízia.